Čaute, dneska ideme robiť challenge. Ideme hipko do jedna. Hip, hop, hop. To prdele. Toto bude strašne ľahké, pozrite. Radšej hovor. Teraz ideme ďalej, no, môžeš. To je jedno. No. Vadí. Áno! Potreť. Poď, ideš. Áno! Easy. Áno! On sa netrafí. Idem auru! A už to je jak ďaleko. Aha, tak nič. Ale tyčka.